po druhýkrát vystúpia na najvyšší stupeň víťazov slovenskí reprezentanti Erik Vlček a Juraj Tar. Pre Erika Vlčeka 9. zlatá medaila z majstrovstiev sveta, pre Juraja Tara 3. Slovensko získalo naposledy medaily na svetovom šampionáte v Segede v roku 2011, keď sa o zlatú medailu zaslúžil práve Erik Vlček spolu s Petrom Gelem v Moskve. Tento výsledok ešte prekonali ziskom 2 zlatých medailí. Partnerom Erika Vlčeka je tento raz Juraj Tar. Dvojročná spolupráca týchto dvoch skvelých rýchlostných kanoistov z Komárna prináša svoje ovocie a smerom k olympijským hrám v Rio de Janeiro je to veľká nádej. V polovici olympijského cyklu sú na tom teda Erik Vlček s Jurajom Tarom naozaj fantasticky. Po druhýkrát na ich počest sa bude hrať v olympijskom areáli v Krylackom slovenská štátna hymna. Sú naozaj fantastické momenty pre slovenskú rýchlostnú kanoistiku a pre slovenský šport vôbec. Druhé zlato zásluhou Erika Vlčeka a Juraja Tara. Opäť v tejto disciplíne skončili bez medailí favorizovaní Nemci Max Rennschmidt s Markusom Grossom až štvrtý. Podobne ako na olympijskej tisícke, tak ani na polovičnej trati Rennschmidt s Grossom, pasovaní za najväčších favoritov, ceníkov nezískali. Erik Vlček teda 9-krát majstrom sveta a medzi kajakármi celej svetovej histórii majstrovstiev sveta